Čaute, odznova ideme na jednu misiu s tým OG Low. No, je to na hovno. Som sa tešil, že už ho dám, úplne tam som bol tesne a v tom ten debil vyjde úplne z opačného smeru. Motorečku tu mám, tu nechcem ísť, ku Raiderovi tiež nemám náladu ísť. Čiže ideme zrobiť Big Smoke a potom zrobíme aj Big Smoke a to potom ideme na Raidera a potom mi príde pomoc kamarát. No, 2 misie, neviem, to by trvalo asi 20 rokov. Trvalo by to len 20 rokov a už môžeme ísť ďalej. Čiže chápete ma, to by sa nedalo, to by sa nedal. Chcem zliesť dole. Sám. OG Low. OG Low. Teraz bude hovoriť, že kvôli nejakej blbosti za parkovanie, že nezaplatil, či čo je v base. A občas trochu dúfam, nech plávať. Teď sem OG Low. OG Low? Aha. On sedí vzadu už teraz, ja som myslel, že po ňo ideme do basy. No toto je policajná staň. A nie, však my po ňo ideme do basy, to je môj brat. Sestra. Brat. Sestra, brat, sestra a Big Smoke. Tu príde OG Low a už ideme nesprávnou cestou. Nie, nesprávnou cestou, sorry. Tu s Big Smokeom pôjdeme jak čavovia, všetkých tu rozstreláme. Nie je ťažká misia, vôbec. Aspoň jedna taká ľahučka. Joj, dúfam, že teraz to už dám, no už skončíme s Let's Playom a poviem, že som lemra najlemravejšia na svete a proste skončím to. Ale nie, to dám na druhý krát, síce na druhý, ale dám to. Nie je také ťažké si tu dojsť. Big Smokeové auto nie je zase taký šunt, jak vyzerá. Ale pekné, pekné. V inej farbe aj. No, dobre, tak modré najlepšie asi v jakej je. Bolo také žlté, by bolo tiež také zaujímavé, alebo také červené, alebo ružočké. Ne. Vyzeralo by to jak grc. Jak grc. Jako grc. Dobre, už si predstavím. Čestné, skautské. Ja som skaut. Talajú sa mi balasu, ja sa bojím. To je debil, však si gangster, nie? No to som si tiež na sebe myslel, ale ja som len teplý, sorry. Aha, sú tu balasy. Balasy, žiadny salasy. Na salasy ho nesmiem. Proste, opakujem po Gogovi, ja neviem prečo, neviem. To asi budem mať z toho, že ho vždy pozerám. Ťažká misia. Tu nejdeme za ním, tu ideme tu. Sebe počkáme, natočíme, všetko čo treba. Aha, no, vidíte, ide tu. Lenže tu je zamcha jak svinia a on nabúra. Aha, on na nás čaká. On je zlatý. On je zlatý chlapec. Má na ten šol koľko? 150? Nie, 170. Sorry, som zabudol, bo mám aj skratky, aj predĺžovačky. Predĺžovačky nie sú dobré, nie. To on ho prešiel vlastného. To by sa nemalo robiť gangstri. Že gangstra. No, taký nervózny som z tejto misie. Budem ticho radši. Aspoň to zigam tak. Hovorím, nejak, tak. Tie lampy a všetko, bo to tak spomalené je kus taká meja. V reále by som mi nedotočil aj s motorkou, ne? Koľko peňazí z neho vypadlo? A to už aj minulé, keď sme tu šli. No počkej, Toško, no poď. Chcem cítiť tvoje chlpy na plň. Co? Ne, fúj. No tak toto je hnusné. No to je hajzel, že akurát tu šiel do protismeru. No a teraz tu. Zás v protismere, no. Keby nám to neuľahčila hra táto hra. Ne. OG Low. Je tady, hele tady.
No ja vidím, kde si ty debil. Si myslíš, že si frajer alebo to? Neviem. Ok. Ticho tu jak taký debil, ja si to pekne obidím. Myslím, že je frajer, bo ide tu z motorku, no. Čo teraz mám ísť? Teraz tu zletí dole, lebo ja si myslím, že je veľký šéf. No, vravím, že zletí aj tak dole nakoniec. No. Už len kohus. Nebudem si meniať na pajči. Si myslím, že by som ho aj tak nekýlol. Iď. Tu, na čo sa srať? Na čo? Tieto naháňačky som vždy nemal rád. Čo ste? Na ňom. Ale oni šli po ňom, hejže. Zasratý bicykel. Nie, nemyslíš, že to je fakt. Trošku podraz, tu pred koncom. Tu pred koncom kúštičko. No, tak so mnou vydzigať. Teraz by mali zvlak, nie? Či? A sme tu. A už je to tu. Toľko sme sa aj báli. Záverečná. Oh, yeah. Cčko. A ideme na ňo. Čo povedáme na ňo. Len na ňo. Na ňo čítra. Sratého špinavého. Odžilov. To je taký debil ten náš Odžilov. Náš je Odžilov. No, tak toto ne. Prosím pekne, tak toto ma nebaví. Toto ma nebaví. No, šlo by to, prosím. Prosím. To je taký hajzel. To jeho motorka horí. A bum. A je to. Ešte vy? Nie, haha. Som nečakal, že takto skončí. Niečo smutnú loku. Mal sedli bielý pekné kníry. A uzerám tu. Si to myslím proste, že to je puzík. No ale tak toto tu nechcem zostať dlho. Je to balastské územie, no síce na druhý krát, ale dal som to. Nazor, pán policaj. OG, poď. Dobrý OG low. Otočíme to jak čavovia. To bude asi jediná misia, do ktorej nezmestím čas, čiže len ho odnesem domov a končím. Sorry, vážne, prepáčte mi. Myslím, že jo, myslím, že jak čavovia sme ho tam rozbili, čakal chlapec, čo? Ale tá motorka mi festy pomohla, no vďaka nej sme to dali. Koľko máme? 5-6 minút, no ja by som len už odnesol Odžilova a pri ňom to skončil, lebo nemusíte pozrieť, idem domov. Či? Au. Teraz pôjde ľahučka misia. Potom pôjde ťažšia misia a potom pôjde tá blbá misia. Tú ťažkú misiu si dám párkrát, ja to už vidím, proste párkrát to sfailnem, že len pár, no, z festy si verím, že len párkrát dosť rázy to sfailnem. No ale robím to ja všetko, ty kokos, ale dobre svetlo, rozbité na sračky, ale liedera, mehedy, šalalaty, dáme si šalaty, aj jogurty, no hlavne šalaty. Dostaneme z toho riadne srať. Dobre, ale sorry, to len som taký rád, že dal som to na druhýkrát. No, vtedy som to dal síce na prvýkrát. Dík za zväzenie, CJ. Stal sa niekdy vole. Ty vole, ja vole, on vole. Štvrtý brak. To čo je? Čiže tu by som to ukončil. Čus! Nevážne.